tu aj so Zuzkou, už aj pridávam Zuzku, dneska máme krásnu tému, takú tvorivú, ženskú, poslanie a hojnosť, poďme sa rozprávať, ak máte otázky, smelo píšte, čokoľvek, ja sa teraz toto tému veľa stretávam, veľa riešim. Ahoj Miška, ďakujem za pozvanie, teším sa, že sa tu vidíme. Nám to vždy tak dobre ide, takže to je taká ľahkosť. No ako sa máš? Si vo švungu, ty už asi riadne si v tom procese online konferencie, nie? Vieš čo, som úplne vo švungu, som aj vo švungu tvorenia, som aj vo švungu takej transformácie, ktorá vždycky prichádza, keď človek postupuje s nejakým tým veľkým projektom, tak ono to tak vždycky býva, že prídu aj nejaké také výzvy. Takže je to jedno s druhým a ja mám z toho akože úplne mega radosť, lebo už sa to blíži a no za chvíľku je to tu. Si to neviem ani predstaviť, že vlastne po tých, čo už je to 2,5 mesiaca, čo si na tom pracujem a že už vlastne za necelý týždeň to vypukne. Takže... Otvárajú brány. Mm-hmm. No úžasné, takže my budeme mať dneska aj túto tému, čo je vlastne má tvoja konferencia za poslaním a hojnosťou. Veľmi sa mi páči ten, ako keby ten názov. A my sme sa nedohodli, že o čom sa budeme ako keby presne rozprávať nejaké otázky, tak ja dám návrhy a nejako sa nám to vyvinie, prípadne aj žienky môžu napísať, ak majú nejakú otázku, alebo chceli by v tejto téme niečo, neviem, sa spýtať Zuzky. Ale mne napadlo jednak to, že asi už máš väčšinu rozhovorov urobených, vlastne s hostiami tvojimi, s hostkami, tak možno môžeme aj z toho vypichnúť aspoň pár takých vecí, že prečo by stálo za to si povedzme pozrieť alebo ísť do tej konferencie. A potom možno také, že prečo táto téma, že poslanie a hojnosť, určite to niečo v tebe spustilo, že prišiel takýto nápad. Že čo je mm-hmm. Vieš čo, to poslanie a hojnosť, to je taká moja srdcová téma v podstate. No, ja mám pocit, že to už sú fakt možno, že 12 rokov, 13 rokov, 14 rokov, proste hrozne dlho. Už od chvíle, keď ja sama som sa vlastne hľadala v tom poslaní, v týchto témach, že ako vlastne ďalej so životom, po škole. A mám taký príbeh za sebou, že som vlastne sa rozhodovala, že čo pôjdem ďalej robiť, lebo už som robila šperkárstvo. Ale vyštudovala som psychológiu, ktorá ma samozrejme tiež akože veľmi bavila. Ja som si to tak ako vybrala, mňa nikto nenútil na nejakú školu. Ešte aj tá psychológia bola hodnotená, že to je také zvláštne veľmi, že na čo som sa to dala. No a ešte potom, ešte čudnejšie bolo, že teda som nešla robiť tú psychológiu, ale išla som robiť šperkarinu. Takže už vtedy som sa stretla s tou témou sama u seba a bolo to rozhodovanie, bolo to také načúvanie sama sebe a odtedy je to taká moja vášeň, že každému naozaj by som dopriala, aby robil to, čo miluje, aby robil to, kam tá jeho duša ho aktuálne volá, lebo ono sa to aj môže meniť v živote, že naozaj v nejakom bode nás to volá niekde a potom sa to môže nejako vyvinúť. A napríklad ešte ďalej môžeme prísť na to, že aj ten prvý krok tej cesty, aj ten druhý krok tej cesty, všetky nás viedli niekam, kde zase sa nám to vyskladá nádherne všetko dokopy. Takže aj u mňa to tak bolo, že ja som sa v podstate k tej psychológii aj vrátila len v inej forme, že teraz proste som napísala nejaké knihy, robím tieto konferencie a je to práca s tou ľudskou dušou. Takže dokáže sa to človeku takto krásne poskladať. A čiže možno, že tam sú úplne tie korene, že vnímam, že to je taká moja srdcovka. No a prečo teraz? Pretože prišiel ten podnet, prišlo to volanie tej duše a bolo to také veľmi vtipné, lebo ja som bola čerstvo po skončení konferencie za poslaním a tej predchádzajúcej do hĺbky svojej duše, presne tak. Do hĺbky svojej duše, ktorá bola v júni a bola som akože dosť z toho unavená, lebo to bolo celé také intenzívne a že asi 2 týždne na to prišiel taký červíček, že poď túto tému spracovať.
Hojnosť, poslanie. A ja, že a daj pokoj, že proste nechcem o tom ani počuť. Že necítim sa na to, chcem si oddychnúť. No ale ten červiček, ale proste ten tí hlások tej duše, už tam akože stále si išiel svoje. A za nejaké ďalšie 2 týždne som si povedala, že a tak dobre, tak poďme do toho, tak nedáš mi pokoj, tak poďme. No a tam vznikli tie prvé zárodky toho, že túto tému som uchopila a ja som aj neskôr pochopila, že táto téma je veľmi aktuálna, že som nič netušiac načítala niečo, čo teraz má veľký význam v spoločnosti. Možno, že aj o tomto sa budeme rozprávať v konferencii, že prečo je to teraz tak. Také dôležité, prečo je to tak, ako to je. To je úžasné. Ja si myslím, ako si povedala, že keď si po škole, že nevedela si, že čo budeš robiť, že to je taká druhá téma, sa takáto istá objavuje po materskej dovolenke, keď ženy vlastne si už užijú to dieťatko a tie svoje nejaké roky na tej materskej kvázi, teda dovolenke, tak veľa teraz sa stretávam ja, lebo však toto je taká moja komunita, taká moja, akože, tak kde sa ja pohybujem vlastne medzi ženami matkami, ktoré sú na materskej a potom vlastne prichádza tá otázka veľakrát. Aj včera mi dokonca jedna žienka písala, že ona sa už nechce vrátiť do práce, že by chcela proste niečo iné. Hlavne nie ten klasický systém. Vieš, že aj popri tých deťoch, aj celkovo už možno sme tu z toho taký vyčerpaní, alebo že cítime, že už ten systém, ako to funguje, tie všetky ráno, potom tých 8 hodín, potom a tak ďalej, že už ako keby je to také prežité, že už cítime, že tam je priestor pre niečo nové, pre nový model, vieš? A toto sa mi tak zdá, že aj tieto ženy teraz znovu prichádzajú do tej témy, že ako nájsť to poslanie. A neviem, či si tam ty mala v tej tvojej konferencii niečo také, nejakú takú tému, kde napríklad ste sa aj o tomto bavili, že ako sa také poslanie hľadá, lebo veľa žien hovorí, keď ja neviem, čo ma baví, keď ja neviem, kde mám vášeň, ako to mám nájsť, či mi to príde, kedy mi to príde. Áno, vieš čo, úplne si trafila do tej témy, ktorú ja som si vybrala do konferencie ako svoju prednášku. Čiže bude celá jedna prednáška o tomto, že čo s tým svojim poslaním, ako ho objaviť, ako ho identifikovať, ale možno, že prezradím pár takých nejakých základných bodov, ktoré mi prichádzajú. Tam je toho oveľa viac, tam je to vlastne na 45 minút naozaj intenzívne aj s takými seba koučovacími otázkami, ktoré nám môžu pomôcť v tomto procese to identifikovať. Ale možno, že z tých mojich nejakých pozorovaní, poznaní by som vypichla to, že to poznanie, to poslanie, ono nie je to niečo, čo my teraz ideme niekde nájsť, že ho hľadáme. To, ono je to niečo, čo väčšinou ide s nami celý ten život. Že ono je tuto niekde pri nás, v nás, ale väčšinou býva nejakým spôsobom také ako keby ukryté, také zahádzané rôznymi vrstvami možno, že nášho neprijatia, možno, že nejakým odmietnutím okolia, možno, že tým, že aj tí naši rodičia mali predstavy o tom, čo je perspektívne do budúcnosti a čo nie a nejakým spôsobom nás viedli podľa svojho najlepšieho vedomia samozrejme v tom čase. Ale to všetko mohlo spôsobiť, že to naše poslanie, tie naše prirodzené dary, oni ostali pod nejakými tými vrstvičkami. Čiže kľúčom nie je ako keby hľadať niekde vonku, ale kľúčom je pozrieť sa do seba pod tie vrstvičky. Mhm. Takže to je asi takéto hlavné. A samozrejme už aj to, čo som spomínala, že tá premenlivosť. Proste pre veľa žien je to takým aha momentom. Aj mne to veľakrát hovoria. Ja som aj taký e-book o tom napísala, o poslaní. A veľa žien mi na to napísalo, že práve tá premenlivosť bola pre nich tým aha momentom. Že vlastne všetko je iba nejaké obdobie. Že napríklad mám klientky, ktoré sú aj takto maminky, čerstvé, alebo proste, že tie detičky majú ešte malé. A oni si niekedy tak umárajú tým, že vlastne každý niečo robí, tvorí, všetky tie projekty sa realizujú a oni sa v tom cítia ako keby na takej vedľajšej kolaji. Ale práve aj to poslanie môže byť v nejakej životnej etape práve to, že
proste tá maminka tam utiera tie soplíky a hladká tie detičky a ich upokojuje a všetko. Čiže netreba to brať ako niečo, čo teraz nejaký bod v tom živote, že vypoveda teraz o všetkom. Že sa jednoducho mení v čase. Takže samozrejme môže tam mať aj to volanie iné, čo je tiež úplne v poriadku, že keď chce sa realizovať nejako inak, to je tiež super. Ale keď napríklad to ešte nevidí, necíti, tak sa nemusí preto cítiť zle. Jasné, no. A mne napríklad sa páči taká myšlienka, včera som to aj dávala do postu, že vášeň sa nehľadá, vášeň sa tvorí, lebo s tým som sa ja veľa stretávala, že neviem, čo je moja vášeň, ako mám nájsť svoju vášeň. A teda moja, ja osobne nie, ja mám 300 vášní, takže toto je pre mňa také, že ale sa chcem do toho žiť to pochopiť, hej, tak ma to tak zaujalo, že ako je to možno, že niekto nemá vášne, lebo že nevie nájsť to poslanie. A tam mi to tiež sedí, že poslanie sa nehľadá, poslanie sa tvorí. A veľmi dobre mi do toho zapadá kniha Big Magic, Veľké kúzlo od Elizabeth Gilbert, ak ste čítali, alebo ak ste čítala, tak ona to je úžasná kniha, tamto krásne sa tak ako celú túto tému vystimuje táto autorka. A teraz ste do toho zapojili ešte to rodičovstvo, tie maminky s tými bábätkami a vlastne ide o to, že to poslanie dneska my veľmi porovnávame s tou prácou, s tým zamestnaním, vieš? A my hľadáme akoby ten koncept taký tej práce klasickej, že to bude mať, ja neviem, a to poslanie mi prichádza práve, že to je to, keď si niečo prežiješ, máš nejakú skúsenosť, kde najprv prichádza výzva, napríklad, že som na materskej, nemôžem sa realizovať, mám pocit, že netvorím, iba utieram soplíky a potom to nejak transformuješ do toho, že v tom uvidíš nejaký hlbší zmysel. Sú dievčatá, ktoré majú profil a proste, ja neviem, jedna kočka zaspieva pesničky o zdravých bunkách dieťaťu, potom proste, ako to sú také drobné veci a vlastne sú na to obrovské ohlasy, už to vlastne môže byť to poslanie, že už to nemusí byť niečo také veľké a ako keby, ako by som to povedala, vieš, že to môže byť také malé, ako keby veľmi úzke oblasti, to naše poslanie. Jedna téma, alebo jeden ten topic, hej, jedna tá téma v podstate. Že, a hlavne vychádza z tej našej skúsenosti si, tak ja myslím, to poslanie. No. Určite, vieš čo, toto je jedna vec a jeden taký častý mýtus. Ja sa tomu tiež budem venovať vlastne v tej mojej prednáške, že my si častokrát to poslanie predstavujeme ako teraz také niečo veľkolepé, že niečo, čo naozaj akože zmení svet, každému odletí dekel z toho, keď si to len predstaví. Ale proste tak to není. A je to sranda, pretože neviem, prečo sa tento mýtus vlastne vytvoril, ale ja to vnímam tak, že ono to funguje práve dosť opačne. Že ono to častokrát funguje tak veľmi nenápadne, že tá príroda, ja to volám tak, že príroda si hľadá jednoducho cestu najmenšieho odporu. Čiže nie tam, kde je ten najväčší ohňostroj a takéto najväčšie wow, musí byť to naše poslanie. To naše poslanie je častokrát tam, kde proste to tak ľahúčko zaklikne prirodzene, kde je takéto naše flow, kde to ide tak nenápadne možno, že my si myslíme, ale však takto to má každý, toto nie je nejaký špeciálny dar, nejaké špeciálne poslanie a v tom je to kúzlo. Presne. Teraz si mi nahrala, včera som mala konzultáciu v rámci toho môjho mentoringu s jednou žienkou, ona je veľmi inšpiratívna, úžasná, sa nám dobre rozpráva, lebo to už je dlhý čas vlastne stále, vieš, tak sme už také na seba napojené, naladené a teraz si mi dala, že ona mi rozprávala, neviem, kde to videla, toto som úplne teraz zabudla len tú podstatu, že niekto učí ľudí, ktorých to zaujíma v rámci nejakého poslania, vlastne, že keď sú deti alebo aj dospelí, ktorí sú autisti, že proste majú to autistické spektrum, kde proste oni pri rôznych situáciách, kedy môže byť nejaký šok alebo nejaká náhla situácia, neviem, nehoda alebo čokoľvek, tak vlastne učia ich, že ako majú na týchto ľudí proste, ako k ním majú citlivo pristupovať, vlastne veľmi empaticky, veľmi vnímavo, veľmi všímavo, pretože títo ľudia proste majú isté proste reakcie, ktoré, alebo skôr spúšťače, ktoré spúšťajú potom v nich určité reakcie, hej, ako sa proste oni potom chránia tými svojimi nejakými proste prejavmi a že vlastne tí, čo povedzme robia tých záchranárov, alebo keď sa nevedia, že vlastne ktorý človek môže mať akýkoľvek problém, to nemusí byť len autistické spektrum, hoci čo to môže byť, hej.
A vlastne učia sa, že ako spoznať v rámci, povedzme, tej, ja neviem, tej nehody alebo tam, kde sú, že to je taký človek, ako sa k nemu správať, ako k nemu pristupovať, čo spraviť, čo nespraviť, hej. Ale vlastne reálne to je iba ako keby, že zvyšovanie z tej vlastnej empatie a vnímavosti. A v podstate mne napadlo, že toto by bolo úplne, no mňa by takýto projekt veľmi bavil na úrovni všetkých, lebo ja si myslím, že proste to je úplne jedno, tam netreba ako keby nejaké spektrum, nejaké iné, hej, ale že toto by mali sme sa učiť všetci v prístupe voči nám ľuďom na všetkých úrovniach, lebo veľmi nevšímavo a neempaticky, či už voči deťom, voči matkám, voči vlastne hociakej skupine ľudí, hej. A že toto vlastne môže byť to poslanie, že niekto má nejaký dar, v niečom je dobrý, napríklad tej vnímavosti, všímavosti, niekto v počúvaní, niekto, že ako keby nie sú také profesie, že právnik, alebo lekár, alebo docent, hej, ale že to sú také tie, teraz to poslanie mne vychádza, že to je z takého, čím prichádzaš na tento svet, len to potom ako keby rozvinieš, vieš, a potom to vlastne naspäť tomu svetu dávaš a učíš, ako keby, alebo prospievaš tým iným ľuďom. Tak nejak si to poslanie proste, neviem, teraz tak ako naciťujem, vieš? Mm-hmm. Určite, ja s týmto úplne súzniem. A možno, že aj veci, ktoré nám sa nezdajú veľakrát, že toto je niečo, čím sa môžem živiť, alebo toto je niečo, čo má byť teraz tá moja práca, tak môžu byť tým poslaním. A veľakrát sú to iba také naše nejaké limity v tom vnímaní. Vieš, že my sme zvyknutí na ten starý svet, že toto je takéto, takáto práca, takto sa to volá a toto to robí. Ale proste je doba, a možno, že nielen táto doba, ale na tejto dobe to nádherne vidno, pretože sa to veľmi zrýchluje a tá transformácia beží, čiže ako keby tie zmeny sú veľmi rýchle. Ale počas celej histórie podľa mňa proste niektoré profesie vznikali, niektoré zanikali. Čiže ja si myslím, že teraz to vidno ešte viac, že vznikajú a ešte len budú vznikať profesie, ale proste nejaké možnosti, ako sa uživiť vecami, ktoré, na ktoré ešte nemáme meno. Vieš, že len viem, že mám v niečom dar a možno ešte to neviem uchopiť, lebo nepasujem do žiadnej tej škatulky. Ale to neznamená, že si nemôžem vytvoriť niečo úplne nové, čo, na čo ešte to meno nepoznáme. Presne, presne. No aká, aké tam máš témy v konferencii, ktoré teba tak najviac proste akože tak zaujali, alebo tebe dali nejakú odpoveď, alebo proste, že ja neviem, že si tam tak prišla aj ty na také, také svoje vnútorné, že toto je proste ono, že to si potrebovala aj ty pre seba. Mm-hmm. Vieš čo, v tom je taká mágia, pri tom, ako robím tú konferenciu, už sa mi to stalo aj pri prvej a teraz aj pri tejto druhej, že ja vlastne si oslovím tých ľudí tak, ako to nacítim, ja si vyberám ľudí naozaj, teda tých mojich hostí, naozaj tak od srdca. Vieš, že ich potrebujem aj poznať, minimálne možno tú ich prácu, nejak s nimi rezonovať. Ja nie som ten typ, čo teraz akože bude hľadať ľudí podľa toho, ako veľkú majú databázu, ako ma vedia spropagovať. Proste vôbec nie. Ja som si povedala, že to budem robiť takto. Čiže už v tom kroku vlastne som si vyberala tak akože srdcovo. A potom každý ten rozhovor proste mňa úplne fascinuje, že to tak magicky prebieha, že ja som hovorím, že wow, že toto som aj ja potrebovala počuť, alebo toto som si potrebovala pripomenúť. A v podstate každého hostia sa pýtam zvedavo aj na také veci, ktoré proste mňa zaujímajú. Lebo ja viem, to je možno, že taký vhľad pre žienky, ktoré proste podnikajú a hľadajú si tých svojich klientov. Že tí klienti, oni veľakrát sú nám v mnohých veciach podobní. Vieš, čiže to, čo zaujíma teba, tak je veľká pravdepodobnosť, že to bude zaujímať aj ich. Čiže ja sa normálne, že zvedavo sa vypytujem za seba alebo za tie ženy, ktoré viem, s akými otázkami ma oslovujú. A idem do toho proste s takoutou, že wow, že čo mi ten človek povie, že proste naozaj sa pýtam aj pre seba. No a potom len oči otváram, že čo sa deje. A teda, aby som bola možno, že konkrétnejšia, fúha, ako fakt v každom rozhovore som si našla také klenoty. No určite v rozhovore s tebou som si našla ako keby takéto znovu potvrdenie a takéto inými slovami uchopené, že ako dôležité
je venovať ľuďom plnú pozornosť, plnú devú pozornosť a že tí naši klienti to cítia. Oni cítia tú našu energiu, cítia, ako to s nimi myslíme a podľa toho si vyberajú. A tiež ma veľmi bavilo, ako sme sa bavili o investovaní spolu. Takže o investovaní do vzdelania. To bolo super, to boli pre mňa tiež také aha momenty. Pretože my si niekedy myslíme, že musíme sami vynachádzať koleso, ale to tak vôbec nie je. Proste môžeme sa inšpirovať, môžeme sa nechať viesť a zároveň si veci robiť po svojom, že to sa vôbec nevylúčuje, vieš, v tom celom procese. Takže ako smelo do toho. Napríklad teraz mi vyskakuje taká téma, ktorá tiež bola veľmi zaujímavá pre mňa. Som si pozvala Zuzku Freju, ona je výtvarníčka a sprievodkynia hlbinou imagináciou, to je vlastne práca so silovými zvieratami. A nádherný rozhovor sme mali, lebo ja som bola veľmi zvedavá na jej Vision Quest Saharov, ktorý už absolvovala pred nejakými rokmi. A potom vlastne jej to tak zmenilo život, že sa ako keby vracala tam opakovane. Tiež zanechala veľa vecí ako keby za sebou. A čo ju tá Sahara naučila, to sme tam akože dosť prebrali, možno, že aj tak zástupne, že to tým ženám prinesie niektoré vhľady, aj keď tam neboli. Mm-hmm. Vieš, že nie každý teraz si povie, že nechá všetko za sebou a ide na Saharu, ale napríklad pre mňa to bolo fascinujúce vôbec to počúvať. Tie aha momenty, ktoré dokážu prísť v tom prázdnom priestore, kedy to ego sa uspí, keď nie sme vyrušovaní všetkými tými vzruchmi, ktoré bežne v tom živote zažívame. A premýšľala som napríklad aj nad tým, že ako takéto priestory toho ticha dokážeme si zavádzať aj vo vlastnom živote. Pretože my, keď sme takí ohúčaní zo všetkých strán, tak ten náš tichý hlas tak tej duše, on moc nemá šancu proti všetkému tomu, čo bliká z každej strany, nám to dáva nejaké ďalšie a ďalšie podnety. Takže toto bol pre mňa tiež super rozhovor. Akože každý ten rozhovor bol super. Napríklad výborný rozhovor bol s Aťkou Kováčovou, určite mnohé maminky ju budú poznať, to je autorka projektu Čo dokáže mama. Kde sme sa rozprávali aj o tom, napríklad, ako nás dokážu vyformovať rôzne ťažké udalosti v živote. Aj o tom, že proste môžu byť chvíle v živote, podľa mňa ich má úplne každý, len tie sociálne siete to tak celé nejako inak prezentujú, že všetko je také blíštivé a také dokonalé, ale že každý má tie momenty vo svojom živote, keď naozaj sa cíti byť mimo. Cíti sa, že možno tie inšpiratívne rozhovory ho skôr demotivujú, lebo má pocit, že každý je úspešný a každému sa darí a on tam niekde sedí, alebo proste tá maminka tam niekde sedí, mala zlú noc, lebo napríklad detičky nespali, alebo má pocit, že sa motá v kruhoch, že nevie, ako z toho von. Napríklad, keď sa chce nejako realizovať, chce náplňať to svoje poslanie a má pocit, že jej to nejde. A tých situácií je x v živote človeka, kedy naozaj sa necíti dobre, keď tam sedí ako taká tá kôpka niečoho a proste cíti sa menej, cíti sa nedosť dobrý a je to také nejaké celé čudné. Tak aj o tom sme sa bavili, že ako možno vybrnúť z tohto a že to je vlastne úplne normálne, keď sa tak cítime a že proste aj tí najúspešnejší ľudia sa tak niekedy cítia. A je to tak v pohode. Takže naozaj tých tém tam bolo veľa. Bavili sme sa o vyžarovaní osobnosti so Stánkou Sobolovou, s Katkou Runou, o neobyčajnom raste a bohatstve, pretože ona má tiež také zaujímavé 2 roky za sebou, kedy naozaj taký ako výnimočný rast sa jej podaril. O tom sme sa bavili. Bavili sme sa viackrát
napríklad o programe makačstva, ktorý teda som sa veľmi zvedavo pýtala aj sama na seba, že veľakrát je v nás zakorenené takéto, že musím si to odmakať, musím si to zaslúžiť. Keď ja to neurobím, nikto to neurobí. Som na to sama. Proste také tie veci, ktoré si častokrát vlečíme so sebou a vieme, že by to možno mohlo byť inak. A hľadáme tú cestu, ako to uchopiť. A tomuto sme sa napríklad venovali aj s Katkou, aj s Ľubicou Mackovou. Mm-hmm. Že ako si dovoliť príjmať iba tak, že proste nemusíme robiť nejaké úplne, že nemusí byť všetko na nás, nemusíme si všetko tvrdo odmakať, proste niekedy tá hojnosť, ale proste tie dobré veci môžu prísť iba tak. Keď si to dovolíme prijať. Takže tam bude riadne široké spektrum, v podstate jednak aj, že tak ako keby taká teória okolo toho poslania, potom vlastne aj keď tam človek je v nejakom záseku, tak ako z toho von, potom vlastne aj nejaké praktické proste typy, napríklad niekto ani nevie, že má podobný príbeh, ako nepoznám túto dievčinku, čo si pomenula o tej Sahare, ako sa volá, ešte raz mi povedz tá tu. Zuzka Freja. Áno. Niečo by to hovorila, vôbec nepoznám jej prácu, že veľakrát nevedia mnohé ženy, že aj oni majú podobný príbeh, hoci nemusí byť Sahara, niekedy to proste môže byť úplne niečo iné, čo sa týka, povedzme, tu na Slovensku, že prežijú nejakú ťažké obdobie alebo silné obdobie a dá sa to pretransformovať potom do nejakého podobného. Takže vlastne to je skvelé, že tam bude, ako keby z rôznych uhlov pohľadu sa na tú jednu tému pozrieme. No a potom okrem mňa tam je ešte téma hojnosti. Tak poďme ešte na tú hojnosť. To je bohovská téma, pretože tam akože stále vidím, že aký máme veľký problém. Slováci všeobecne si myslím aj teda Česti s touto témou hojnosti, že keď je napríklad dám otázku aj na dávnejšie som dala do stories ohľadom úspechu, že či si ženy myslia, že téma úspechu patrí napríklad na profil Vnímavá mama, tak som tam mala aj, že nie. Vedela som, že dievčatá, ktoré ma dlhodobo sledujú, tak dali, že áno, lebo vedeli, ako to myslím, a také tie, ktoré možno menej nepoznajú, tak dali, že nie. Pričom ten úspech si mi predstavujem len ako keby v spojení s tými peniazmi, alebo mm-hmm. s tým niekto je nejaký namyslený, alebo že proste ani neviem. Pričom ja tam mám úspech vlastne to, že každý sa cítim úspešná za to, že vstanem, že urobím tie dôležité veci pre môj život, pre tú moju osobu, že potom robím dôležité veci pre tie moje vzťahy, že to sa vôbec netýka, ako keby ja zistím, že môj úspech sa netýka tej práce, ale primárne teraz som v tom, že zistím, že môj pocit úspechu sa týka toho, keď proste si splním tie dôležité rituály a body pre ten môj osobný život a tie moje najbližšie vzťahy, vtedy sa cítim úspešná už na obed. Keď si zabehám, keď povedzme idem do studenej vody, aspoň po nohy, lebo ja mám pocit, že som najúspešnejší človek na svete, ešte som nerobila žiadnu robotu, vieš? Mm-hmm. Vlastne ten úspech. A potom aj tá hojnosť vlastne, že napríklad u mňa momentálne hojnosť už dlhšie obdobie predstavuje vlastne čas. Mm-hmm. Nie až tak, akože aj peniaze nemám vôbec, ale proste, že tie peniaze transformujú do toho, že keď máš peniaze, máš ten čas. Že tak o tej téme hojnosti, že či tam také niečo bolo, čo zase ťa tak oslovilo, alebo aký máš ty vzťah k hojnosti, ako, na akej úrovni teraz v rámci tej hojnosti si ty osobne, alebo ak sa ti... Mm-hmm. Vieš čo, ja mám k hojnosti veľmi pozitívny vzťah. ale to asi každý, nie? Že ten vzťah máme pozitívny. Čo mi tak chodí, také dve veci, neviem, jak si rozprávala, tak stále mi to tak vyrilo v hlave, tak to možno, že vypoviem, kým sa posuniem ďalej. Určite mi vyrilo v hlave, že sme búrali rôzne mýty v tých rozhovoroch, napríklad o tom, čím sa dá všetkým uživiť. Že veľa ľudí má také rôzne predstaví, že napríklad umením sa nedá uživiť, alebo nejakými určitými profesiami. A ja som sa aj so Zuzkou Freju o tomto rozprávala, napríklad aj s Luciou Laciakovou som sa o tom rozprávala, to je autorka značky Luklak, alebo Luc Lac. Určite mnohí poznáte, my obidve sme veľkí fanúšikovia a nadšení klienti. Takže napríklad aj o tomto sme sa rozprávali, že ako to môže vlastne vyzerať v tom živote, že tá duša nás môže viesť aj ku veciam, ktoré môžu byť zdanlivo také, že máme pocit, že sa to proste nedá.
Ale tá cesta tam je ukrytá a proste iba ísť po nej, iba ju objavovať krok za krokom. No a k tej hojnosti sa mi rovno vynorila jedna taká vec. Verím, že to s mnohými to bude rezonovať. Pretože ľudia často rozmýšľajú, že či môžu mať alebo zažívať hojnosť vo svojom živote, aj keď tá hojnosť im aktuálne neprúdi z ich práce, z ich zamestnania, z ich príjmov. A ja si myslím, že určite áno. Pretože jednak, to sa možno tiež dotknem, že sú tam rôzne typy hojnosti, že samozrejme je celé spektrum hojnosti, ktorá je nemateriálna, proste ktorá je vzťahová, ktorá je, čo sa týka zdravia, tela, nejakej zmysluplnosti v živote, nejakého naplnenia. Ale zároveň nechcem ako keby glorifikovať tú jednu časť, tú nemateriálnu, a nejako zatracovať tú materiálnu. Ja si myslím, že aj tá materiálna hojnosť je veľmi dôležitá a si myslím, že ono sa to tak vzájomne doplňa, pretože my, keď nemáme tú materiálnu hojnosť, tak nás to dokáže tak pripučiť v živote, že nás to môže veľmi ako keby limitovať v tých ďalších oblastiach, v tom, no poviem to tak, že keď riešim, že za čo kúpim rožky na druhý deň, tak môže ma to veľmi limitovať v tom, ako sa cítim naplnená, ako sa cítim zdravá, lebo hneď ten stres, všetko jedno s druhým, aké mám vzťahy, lebo tiež proste to je podnec, to je tá živná pôda pre rôzne spory, hádky, pre to napätie v rodine. Čiže ja si myslím, že tá materiálna hojnosť je veľmi dôležitá, že je rovnako dôležitá ako tie ostatné prvky. A ja si myslím, že aj v tých situáciách, kedy napríklad tá žena, teda keď hovoríme k ženám, je v takom životnom období, že jednoducho tú hojnosť nemá z príjmu, pretože dajme tomu ten materský príspevok, ktorý je na Slovensku taký, aký je. Alebo napríklad pracuje v nejakých profesiách, ktoré majú tie tabulkové platy, kde človek jednoducho, akože si tam nedokreslí tú jednu nulu navyše, lebo si povie, že wow, tak akože som úžasný, chcem v hojnosti byť, tak si tam dokreslím. Proste tak to nefunguje. Ale zároveň môže byť v tej materiálnej hojnosti. Ja som o tom hlboko presvedčená, pretože ono to není o tom, že to musia byť peniaze, aj keď aj peniaze môžu prichádzať iným spôsobom, toho sa možno ešte dotknem. Ale veľakrát proste my tie peniaze chceme na to, aby sme si mohli niečo kúpiť, to, čo potrebujeme, to, čo chceme, to, po čom túžime. Ale tá hojnosť, ona môže prísť tak, že my niečo potrebujeme alebo chceme a zrazu nám zaklope suseda na dvere, že proste má niečo, čo má skoro nové, vôbec to nepoužíva a nechceš to, vieš. A proste dokáže sa to tisícimi spôsobmi. My sme tak, niekedy máme tak limitované to myslenie, že si myslíme, že sa to nedá, že to nejde. Ale proste vesmír, život, on má milión spôsobov, má milión cestičiek, ako nám niečo dokáže dopriať. Čiže sa tak neupínajme, možno, že tak tunelovo, vieš, na tú jedinú tú cestu, že musí to prísť z toho nášho príjmu. Nemusí to tak byť. Takisto viem, že niektoré ženy, že to je taká citlivá téma, vieš, že oni sú napríklad s tým dieťatkom a proste zarába ten partner. A ja som sa stretla s tým, že veľakrát to tými ženami tak síce plíživo, ale že to nimi tak otrasie, vieš, že už si ako keby neveria, že oni dokážu tú hojnosť priniesť do tej domácnosti, alebo majú všaké pocity, že to sú vlastne peniaze ich partnera. Ale ja by som chcela všetky tieto ženy povzbudiť, že ono to tak nie je. Pretože oni tým, že proste robia to prostredie, tak oni dokážu vytvoriť také prostredie, že práve vďaka tomu podhubiu, ktoré tomu zázemiu, ktoré ten partner tam má, tak dokáže tá rodina tak krásne prosperovať. Čiže to sú rovnako ich peniaze ako jeho. A je to iba nejaké nastavenie v hlave alebo proste možno v spoločnosti, ktoré nám hovorí, že to tak nie je, že ty si tá chudierka, čo je doma, čo akože nič nerobí a pritom robí všetko. Takže možno, že aj toto by som chcela taký ten mýtus zbúrať okolo toho, že napríklad
získať hojnosť cez svojho partnera, napríklad, že to je nejaké akože horšie. A pritom to teda nie je môj prípad, ja som proste v tom nastavení, že proste podnikám samostatne, ale zase tiež nie som aktuálne, ale proste zatiaľ v tom nastavení, že som doma s bábetkom. Proste ja sa ani neviem predstaviť, ako napríklad by som robila obidvoje naraz s tým, akú ja mám hladinu energie. Ja proste viem, že asi by som na túto energiu nemala súčasne. Čiže viem, že asi príde aj také obdobie, kedy jednoducho sa proste od toho muža opriem. A čo je na tom zlé? Vieš? To potom pekne zapadajú jednotlivé tie konferencie, že tak si otvorila, teraz si vlastne premostila už do takej nejakej inej, možno minulej alebo budúcej konferencie, potom presne o tom, že koľko veľa rôznych ako keby mýtov alebo presvedčení vlastne nám blokuje tú hojnosť, lebo v podstate naozaj, keď si povieme, že ja neviem, že otváram sa hojnosti, ktorá proste prichádza z tých z najnečakanejších zdrojov, hej, tak nečakaný zdroj proste naozaj môže byť manžel, môže byť, že niečo zdedíme, lebo aj tak si hovoríme, že no, ona má toľko peňazí, lebo mala bohatého otca a zdedila, no, lebo teraz im dali rodičia, tí sú bohatí. A my si to všetko vlastne odstrihávame sami ako keby vedome na schvál, a nepozeráme sa na to, akože presne, to jej takto prúdi tá hroza, ale tam už dáme tú závisť a hodnotenie a súdenie a jediný príjmaný tok alebo zdroj peňazí a hojnosti je proste vtedy, keď sa to rovná ceste ráno o 8 letím na autobus alebo autom do v zápche, potom tam 8, 9, 10 hodín odmakám celá na nervy a potom sa vrátim, tak to je jediné, kedy si tak povieme, že no majú peniaze, ale oni akože chodia do roboty, veľa pracujú alebo niečo, hej, ale ako náhle by to prišlo proste fakt, že z dedia alebo rodičia majú alebo muž doniesi, muž má a ona nemusí alebo tak, tak my to proste, že ona tá hojnosť tu je, ono to všetko aj funguje, lenže my ako keby poprieme, že to je ono, hej, že iba to jedno proste uznáme, vidíme a to zvyšné proste poprieme, hej. A potom ešte napadlo, čo si povedala aj s tým manželom, že v podstate veľakrát aj ten muž, áno, že môže byť rád, že to rád robí, že teda tie peniažky do tej rodiny prináša a že naozaj to je tak, že tá žena tvorí to podhubie a to zázemie, ale keď tá žena proste za každým do toho vkladá to, že ako keby ide do tej pozície obete a neviem, že za všetko som tebe vďačná a len ty nosíš peniaze, ja sa cítim taká menej a tak vlastne aj ten muž veľakrát potom akoby sklzne do toho, že mu tam ako keby vtlačí to, čo si on pôvodne ani nemyslí, hej, ale že ho ako keby tak naočkuje tým a už zase to celé pokazí, že my vieme veľa vecí veľmi aj pokaziť, proste myslím si, že my ženy tou svojou mysľou niekedy takou komplikovanou alebo takou, neviem, ako by som to nazvala, tak veľa vecí potom dokážeme ako keby aj tak nechtiac proste pokaziť, že aj to, čo tam nie je, tam proste ako keby vtlačíme a vlastne si odstrihneme ten zdroj aj takýmto postojom. Mm-hmm. Áno, toto, jak si hovorila vlastne o tom, ako si my osekávame tie možnosti, tak ja toto úplne, že vnímam, že tiež si ako keby veľa možností odstrihneme len preto, že na ne krivo pozeráme z nejakého záhadného dôvodu. Teraz mi trošku ušla myšlienka, ale viem, že som sa chcela dotknúť toho, už viem, že my častokrát tým, že my si tie ako keby mentálne odstrihneme niektoré tie možnosti, tak my odmietame tú energiu tej hojnosti vlastne. A my keď odmietame nejakú jej časť, tak my ju odmietame ako keby v tom celku. Lebo to je ako keby, že ja neviem, náš partner alebo naše dieťa. No, ja ťa chcem iba v tejto verzii. Keď prídeš takto, keď sa budeš správať takto a budeš plniť moje podmienky a inak ťa nechcem. Presne. A presne tak, lebo tá hojnosť a tie peniaze, to je tiež energia. Čiže my k tomu zaujmeme nejaké stanovisko. A je to proste také veľmi zvláštne, ako my dokážeme mať niekedy také nastavenia, ktoré sú naozaj veľmi také fakt, že krivo sa pozeráme a že si myslíme, že tento sa ma neviem ako dobre, lebo niečo akože napríklad zdedil a to je pritom akože proste úplná halus, napríklad s tým dedičstvom, lebo dostať dedičstvo akože znamená, že nám niekto zomrel, čiže to nie je nejaké terno, že teraz som niečo zdedila, vieš? Presne. Čiže niekedy fakt, že nerozmýšľame v tých súvislostiach, len takým tým tunelovým videním, že iba takto je to správne, iba takto to má byť, iba takto to chceme a všetko ostatné je nejaké také akože
iné, nie dosť dobré, také nejaké druhoradé. Presne. Ty si povedala, že vlastne všetko je energie, hojnosť je energie. Ja som si uvedomila, že mnoho ľudí si ešte stále dneska nedokáže predstaviť tú energiu, že nerozumejú, ako keby tomu v praxi to nevedia použiť. Tak ja to robím opačne, že keď si neviete predstaviť, že vlastne my sme len bytosti nejaká energia, ktorá má vlastne nejaké fyzické telo, ale aj hojnosť a všetky iné veci sú energia, tak to robíme opačne. Tak ja si predstavujem hojnosť ako bytosť, ako dieťa, my sa s tými deťmi najľahšie, proste ako malé dieťa. A potom si predstavujem ako, že svet ako taký, alebo vesmír svet ako dieťa, a potom sa tak dokážem uvedomiť, že vlastne koľkokrát za deň akože som bola schopná ako odmietnúť to dieťa, hej, ten svet, tú hojnosť alebo niečo v zmysle, že a choď preč, teraz za teba nemám náladu, a toto sú sprostosti, toto mi tu nerozprávaj, a toto od teba nechcem, takouto formou to od teba nepríjmam, chcem akože to inak a inou cestou. Tak sa mi potom ľahšie zvedomilo to, že čo to ja vlastne robím v tom živote, že veď v kuse odrážam vlastne to, čo príde nejakou formou. Ja neviem, niekto v jednej knihe bol dobrý príklad, že ako na golfovom ihrisku, že sú skvelé proste príklady, že niekto strelí nejakú jamku a príde mu tomu, že to bola dobrá jamka, že skvelé si to zahral. Neviem, ja sa v tom nevyznám, tak len ako improvizujem. A on povie, že a vieš, že to bolo akože hrozné, že toto je nič, hrám ako starý, neviem, proste tak sa akože, že vlastne odrážame aj tú pochvalu, aj tú hojnosť, aj tú pomoc, všetko len odrážame proste od seba preč. Pričom vlastne môžem povedať, že áno, že bolo to dobre, že na budúce skúsim ešte možno viac pridať, ja neviem, ak by to bolo presnejšie, ale že podarilo sa mi to, som rád vlastne, že prijímať. A proste niekedy fakt to nie je o tom, že tí ľudia nemajú hojnosť. Je to o tom, že aj tá, ktorá chce prísť, tak ju proste odrazia. Lebo to o to sedy nepríjmem, aby si nemyslela, že ja nemám akože na to, alebo preto, lebo to sa nepatrí, lebo ako by to vyzeralo, keby som sa zobrala. Proste, že nevieme proste prijímať, hej. Alebo už tam nám lezie niečo, že to ja neviem, že je to úplatok, lebo tam máme nejaké, hej, ako pomílené rôzne, že až taký veľký strach, že aby náhodou. A proste odrážame potom napríklad aj tú hojnosť takými všetkými deformovanými postojmi. Presne tak. A častokrát aj cítime tam možno, že také proste bloky na oblasti príjmania. Tomu sa tiež vlastne budem venovať celkom intenzívne, ale tam veľa ľudí má veľa blokov, že aby neostali nič dlžný a toto nemôžem prijať od teba a tak. A proste ako môžu prijať od života niečo naozaj veľkolepé, keď nedokážu prijať od kamošky čokoládu, že toto si nemusela robiť starosti, toto mi tu nedávaj, vieš. Presne. A no... A koľkokrát človek si to je uvedomí a proste sklzne do toho. Presne. Takže naozaj byť bdelý v tom každodennom živote, že ako, aké signály ja vysielam, že ako sa ku tomu staviam v jednotlivých tých malých situáciách. Lebo tie malé situácie sú to, na čom záleží v skutočnosti, lebo tie skladajú to gro nášho života. Presne. Martinka to píše, že hej, úplne presne, pamätám si, keď prišlo tých 333 eur pre deti v hmotnej núdzi, a moja mamina mi povedala, že škoda, že sa ťa to netýka. Ona, že škoda, vďaka Bohu za to. No, že hej, máme potom taký akože pohľad, že my sa toho, že prajem tým iným ľuďom aj zároveň ďakujem, že ja nie som v tej skupine, tak proste akože, hej, potom až takéto keby zvrátené, také tie pohľady, postoje niekdy máme, no. To je presne, ako si povedala, s tým dedičstvom, že dedičstvo vlastne znamená nejakú veľkú stratu väčšinou, teda. Mhm. Hej, to je také to, že ja som si aj všimla, minule to bolo, tuším, že Katka Runa to mala v rámci svojej konferencie, že tam bola taká hra, že proste ako ľudia dostali teda akože nejaký finančný obnos a mali si predstavovať, že čo by s ním robili a že odkiaľ ho zobrali. A ja som úplne som odpadávala, keď som videla, koľko ľudí tam napísalo, že to zdedilo. A hovorím, že toto chcete ľudia? Že páne Bože, že tak to neviem, či je dobrý nápad. Ešte možno, že zdediť od nejakého vzdialeného príbuzného, ktoré som nevedela, že existuje, a zrazu mi napíše niekto z Ameriky, že tam bol nejaký bohatý strýko, ktorý proste v požehnanom veku 95 rokov odišiel a si spomenul, že tam má niekoho na Slovensku, tak hovorím, dobre, tak to by som brala, ale inak to nie je nejak, akože neviem, či by som, toto by som si teda neprijala. No a vlastne znamená, že keď dáš, že si zdedila, alebo teda niekto to tam napíše, tak znamená, že veľa ľudí teda si vôbec nevie ani len predstaviť, ani pripustiť, že by zdrojom tých veľkých peňazí proste boli oni. Mm-hmm. Cez to svoje tvorenie, cez to svoje poslanie, že vlastne by v sebe videli ten potenciál,
že ak som prežila niečo, ak som sa niečo naučila, ak som si prešla nejakou ťažšou skúškou alebo výzvou v živote, ktorú som proste podľa seba zvládla, no tak keď som tu, som s hlavou na krku a nie som ako, že nemám, tak asi som ju zvládla, akokoľvek, ale zvládla som ju. A na svete existuje určite aspoň jeden taký človek, teda na Česko-Slovensku, keď bereme, že sme v slovenskom jazyku, hej, aby nám rozumeli, tak sa určite nájde aspoň jeden taký človek, ktorý vlastne v podobnej, veľmi podobnej situácii, ktorému by v tejto dobe pomohol ten môj príbeh a bol by ochotný za ten príbeh aj zaplatiť, len aby si skrátil tú cestu, hej. Napríklad ja som mala takto presne, keď som čakala Vilka aj Šarlotku, ale sa mi to zopakovalo, ale myslím si, že ten prvýkrát teraz neviem, že ktoré bolo také ťažšie, že ktoré som mala spojené s tým príbehom, ale obidvakrát vlastne, obidvaja, s obidvomi som bola tehotná 44 týždňov, čo vlastne bežne už ani v 42. týždni na Slovensku sa ženy nenachádzajú tehotné, lebo proste po 40. týždni plus niekoľko dní dovidenia, pôrod, proste nikto sa s nimi nebaví, hej. Ja som mala pocit v tom 44. týždni, že na tejto zemeguli som ja jediná sama a nikto, nie nikto by ma proste pochopil, nikto, akože ísť k lekárovi aspoň o nejaké také, že ja neviem, že placenta funkčná, toto funkčná, bábätko kopká, že no tak je to v poriadku, kde tam ti nedajú už nič, už by som bola ako opovrhnutia hodná, ako vyvrhel spoločnosti, všetko by mi vlastne naložili a ja som zúfalo hľadala jednu bytosť, ktorá by mi povedala, že toto prežila. Neprežila, že to tak, že to zažila, hej, že to zažila, že také je možné, lebo také není v knihách, také není ako nikde. No dobre, v tých starších knihách som potom už našla takto štandardne, hej. A potom jeden deň, presne už pár dní pred tým môjim pôrodom, že to Šarlotko, tak mi kamarátka, čo som to s ňou zdieľala, čo mala pre mňa pochopenie, napísala, že autorka tej knihy, čo som čítala, Lotosový pôrod, presne v tom čase proste porodila v 43. plus niekoľko dní, týždni, dievčatko, tak dávala príspevok a napísala tam, že ako broskynka dozrela a proste akože z toho brúška teda sa ako teda narodila. To bol môj záchytný bod. Keby mi, ešte som jej potom rýchlo písala otázku, neodpísala mi, pretože však rodila, tak nebude mi prvom, druhom dni proste písať, ale neodpísala mi vôbec. Ale v tej chvíli by som jej bola dala aj 300, aj 500 eur, ak by bola ochotná pol hodinu sa so mnou rozprávať. Pol hodinu. A to vlastne by nespôsobila, že porodím, ani že nič, ani že mi nepovie, že to bude dobre, ale už len ten pocit, že ešte niekto na svete je taký, ktorý proste zažil, má podobnú skúsenosť ako ja, by mi stála proste za všetko. A takýchto oblastí je proste toľko, že jednoducho podľa mňa každý človek má šancu proste akože byť v tej hojnosti, mať to poslanie a tvoriť už len vďaka tomu, že všetci sme niečo prežili, aspoň jednu vec. Vieš, ktorá nás transformovala, premenila a ktorou sme si vlastne prešli a mala by hodnotu pre ešte niekoho iného. Minimálne jedného. Presne tak. Presne tak. A zase sme pri tom, že častokrát podceňujeme ten náš vlastný príbeh, tie naše vlastné dary. No, myslíme si, že to je normálne, ale pre niekoho to môže mať hodnotu zlata. Úplne, že doslova. Takže vlastne potom by som mala začať vidieť tú hojnosť najprv v tom, že ako keby, ja to tak aj cítim, že ja, niekto by povedal v rodine, proste babka moja zvykla hovoriť, že som mala veľmi ťažké detstvo, že ja aj Michalovočka moja, tak ma kvázi akoby lutovala, hej. A ja keď sa teraz tak pozastavím a niekedy, keď to aj verbalizujem, nejaké tie úseky, hej, nie je to nič dramatické, ale proste čo viem, tak není to ani také, že by som to chcela pre moje deti zopakovať. Ale proste nemám taký pocit, že som obeť a že teraz proste, ja mám pocit taký, že jaká hojnosť, že toto som ja zažila, lebo vlastne vďaka tomu všetko v mojom živote vlastne tvorím z týchto miest, z tohto poznania, vieš? Ale v podstate, keď aj tie skúsenosti popriem a podcením a nepríjmem, alebo ich znížim tú ich hodnotu už len tým, že proste, že ale akože prosím ťa, hej, tak vlastne už tam je ten prvý bod, kedy vlastne potláčam a odtláčam tú svoju hojnosť od seba. Lebo ja proste viem, že alebo aj o tebe proste nejaké kúsky príbehu, čo si buď písala, alebo čo sme sa rozprávali, že si proste niečo prekonala a to je proste, už keď sme to museli ako keby zvládnuť, tak teraz naozaj môžeme vidieť tú hojnosť v tom, že toto môže byť niečo, či môžem byť darom pre tento svet, či môžem vlastne teda ako byť užitočná a čo zároveň môže byť môjim poslaním, že to proste podám ďalej, poviem to ďalej pre ľudí, ktorí to môžu potrebovať, ktorým to môže skrátiť alebo uľahčiť cestu, bo im to môže byť nápomocné. Presne takisto to vnímam. Presne takisto a navyše tento svet mám pocit, že je ešte veľmi
ako keby tak zameraný na ten výkon, na ten lesk, na to, že všetko má byť, že úžasné a proste tak akože tip-top odprezentované, že mne to príde práve, že veľmi dôležité zdieľať také tie autentické ľudské veci. Včera som práve čítala v príspevku jednej takej mentorky, lektorky, že trnistá cesta nie je pre nikoho sexy, ale že každý chce vidieť vlastne toho človeka na tom vrcholku toho kopca. A ja to pozerám, že nie, hovorím, že proste pre mňa je tá trnistá cesta sexy, to rada chcem vypočuť, lebo chcem ako keby spoznať toho človeka, chcem sa o ňom dozvedieť viac do hĺbky, toho lektora, proste hoci koho, s kým chcem spolupracovať, akože ma to úprimne zaujíma, že čo je za tým jeho príbehom. A úprimne, akože keď je to také iba ten naleštený výsledok na tom vrcholku tej hory, tak viem, že niektorí ľudí to berie, no mňa to už neberie, sa priznám. Tak podľa mňa aj preto to je tak, že kopa ľudí dneska nepozerá televízor a televízne programy a všelijaké tie veci, lebo tam sú tí naleštení hlásatelia, ktorí vždycky vypadá perfektne, vyzerajú, každý vlas jej stojí presne rovnako, má nádherné oblečenie, postavu vyformovanú a čo ja viem, čo a hovorí, ako proste ak, hej, a proste ideš na ten Instagram, veď podľa mňa dnes oveľa viac ľudí sleduje nejaké sociálne siete ako nejaký televízny program, alebo ja už neviem, ja nemám proste tieto, takže neviem, že čo tam teraz ide, ale jednoducho, lebo chcú vidieť tú realitu. Tu proste ako už, ako aj keď ľudia povedia, že na sociálnych sieťach, že nie je pravda, ale podľa mňa už aj to len, keď si dá, že 10 filtrov, ale proste to, ako sa človek vyjadruje, ako rozpráva, ako verbalizuje, to sa nedá zmeniť ani cez 1000 filtrov, to je autentické. Môžeš prekryť ako keby tvár, hej, vylepšť alebo niečo, ale ja napríklad počúvam cez tie slova, cez to, čo hovorí, ako skladá vety, ako aj im hocičo, hej, ja už zacítim, že či to je ten obraz, je v súlade s tým, čo vypovedá, alebo je to len nafofrnené, hej, ako teraz proste však na Slovensku jedna veľká kauza, proste ja nemusím ani to pozerať, ani sa, ja proste to vidím, že to nie je súlad s tým, čo je na obrázku, s tým, čo z toho človeka proste ide. No možno neveríme tým svojim inštinktom a tej svojej intuícii a veríme skôr, že tým očiam, ale fakt, ako sa reš, zavri oči a iba proste počúvaj ušami a ideálne tá vnímavaj tým srdcom a proste dostaneš tú správnu odpoveď. Ako to skôr? Jak si rozprávala, tak mne stále tam chodilo, že ale ty si proste tá vnímavá myška, vnímavá mama, čiže ty to takto máš prirodzene. Ja si myslím, že veľa ľudí ako keby to má potlačené a to je možno pozvánka pre celkovo ako keby podporovať v ľuďoch tú vnímavosť, aby si pestovali, lebo ako náhle budú mať tú vnímavosť vypestovanú, tú bdelosť, tak ono to zo sebou prináša úžasné benefity. Vieš, ono to zo sebou prináša aj to, že si vnímavý k príležitostiam, k možnostiam, že si vnímavý aj k tomu napríklad, že na niekom ti niečo nepasuje a nechceš ísť do takej spolupráce. Proste to má toľko rovín, ktoré podľa mňa sú úplne úžasné, že tá, si myslím, že odpoveď na veľa vecí. Tá bdelosť, vieš, aj v tej hojnosti napríklad. A vnímať potom prvomade tie svoje dary, lebo všetci máme nejaké tie dary, hej, toho vnímania, všímavosti, počúvania, neviem, pozerania sa za hĺbšie, čítať medzi riadkami, neviem, ako by som to všelijako nazvala slovami, hej. Ale možno, že už v tých daroch, ako keby našich, že i už nepriznávame si a že vlastne ich odmietame, odrážame, že á, že nemôže byť ani v tomto dobrá, ani v tomto dobrá, iba tá je taká dobrá. Pritom každý prídeme sem s nejakou kvopkou tých svojich darov, len vlastne sa treba na ne pozrieť a byť za ne. To je tá prvá hojnosť, ktorou prídeme, tá prvá obrovská hojnosť. Áno, a to... Prepač? Nie, to sú tie dary, tá prvá obrovská. Aha. Dobre, lebo si sa mi trošku zasekla a som ti skočila do reči. Ale chcela som jednu myšlienku k tomu povedať, ktorá mi hneď prišla na um a na ktorú veľmi rada upozorňujem, že my veľakrát ako keby nevnímame, vieš, to, čo už máme, že to nám príde, že to už aj na úrovni hojnosti, nielen na úrovni svojich darov vnútorných, ale aj na úrovni hojnosti. Že veľakrát toto vnímam ako taký úplne, že kľúčový krok byť k tomu bdelejší. Lebo my sa stále častokrát tak upíname, vieš, do tej budúcnosti, že toto by sme ešte chceli a inak si to predstavujeme a jedno s druhým, ale to, čo už je, to, čo už existuje, tak to je také nejaké akože automatické.
A ja som proste ženám hovorila, že nech si skúsia predstaviť, že za čo dnes si nepovedia, že ďakujem za toto, takže do druhého dňa to zmizne. To je dobrá vec. A vlastne zistia, že bože, však tu mám toho toľko, že aj toto, a že aj ten môj partner, aj tie moje deti, aj proste strecha nad hlavou, všetko, všetko, všetko. A zrazu zistíme, že fúha, že není to, ten fokus zrazu začne byť úplne iný. A tá hojnosť, zmeníme k nej postoj, pretože tiež, čo veľmi rada zdôrazňujem, že proste život, alebo proste tá energia, tá všeobjímajúca, z ktorej sme všetci, ona to proste tak, ako to my cítime vnútri, že tiež, Miška, ty určite tiež rada obdaruješ niekoho, kto je proste nadšený, vďačný z toho, čo vidí, že sa mu to páči, že mu oči žiaria a nie nejakého frfloša, že ty mu niečo dáš, ale že toto, naozaj, ja som chcel dovolenku v Karibiku, ja som nechcel túto pohár medu, čo mi to tu dávaš, Miška? Alebo proste, že ty tam prídeš, zložíš mu tam nejaký darčekový kôš, nejakých vecí, a on iba tak akože ani si to nevšimne a už tam nárokuje nejaké iné veci. Vieš, že stačí, keď si niekedy toto predstavíme, že aký my sme príjemci vlastne tých darov, že či život má chuť nás obdarovávať znova a znova. Takže toto je tiež super pomôcka, ako sa prelaďovať, wow, ako tú hojnosť pestovať. To sa budem veľa teraz hovoriť. Aká som ja príjemkyňa darov? A budem sa na to sústrediť, lebo mne celý čas vyskakovalo v hlave, keď si rozprávala, že som ti hovorila, že no, takže hojnosť sa začína vďačnosťou. No, tak hojnosť sa začína vďačnosťou. Už som len chcela to tak akože ti povedať, že veď to vlastne hovoríš, že hojnosť začína vďačnosťou. Ak chcem mať hojnosť, najprv musím začať byť vďačná. A teraz vlastne presne opýtať sa, aká som ja vlastne príjemkyňa. A to je na všetkých úrovniach aj s tými deťmi, keď proste každý deň nepoďakujem a nevyzdvihnem tie dobré situácie a furt iba vyjadrujem, čo nefunguje, ako plaču, ako si nedohodnú, v kuse sú schory, v kuse majú sople a ani raz nepoviem, že jej teraz boli 2 dni, kedy boli úplne zdraví, čisté novšteky, nádherný deň, krásne spolu komunikovali, že vlastne to je tak jednoduché. A stále o tomto sa bavíme, len to potom presame do vzťahov, alebo do podnikania, do proste neviem, ale stále je to proste o tom istom. A tá otázka, že aký som ja príjemca, aká som ja príjemkyňa tých darov, to je, že mega veľká otázka, tak malo byť proste tak. A tá hra, čo si vymyslela, že teda keď nepoďakujem za čokoľvek, tak to zajtra zmizne. No až mi mráz prešiel, že Ježišmaria, tak ešte aj málo ďakujem, lebo máš pravdu. Vieš, ja som to niekde čítala, som to nevymyslela, ale som si to tak pripomínam si to odvtedy veľmi často. Perfektne. Že toto je úplne, že kľúčové sa nad tým takto zamyslieť. Perfektné to je. A to zrezonuje so všetkým, to rezonuje s knihou Svet bez sťažnosti. Stále je to to isté, len to rôzne inak otáčame, obraciame, rôzne tvary tomu dávame, ale tá podstata proste rovnaká, prenesiteľná na všetky oblasti života. Stačí to začať aplikovať na jednom konci, on sa to roztočí, to koleso a vlastne obalí to ten tvoj život na všetkých úrovniach a proste to začne ako keby hýbať. Preto vlastne naozaj, keď niekto je zaciklený, tak riešenie není, že o tom bude rozprávať, že stále to bude opakovať, ako zaciklený je, ako mu je ťažko, ako sa to nedá, ale proste zastaviť ten kruh a urobiť nejaký krok presne opačným smerom, akýkoľvek, napríklad tú vďačnosť, alebo to, čo sme teraz hovorili, a začne roztáčať to koleso, aby proste začalo ísť opačným, tým tvorivým smerom, nie tým deštruktívnym. Presne tak, ako hovoríš, pretože tým kľúčom je ten fokus. Vieš, že na čo sa zameriavame? Ja zase nie som taký ten, že popierať, že teraz vôbec si nepovedať nič zlé a nepriznať, keď niečo cítim, že je na nič, tak nebudem to úplne len tak akože zaplacovať nejakou falošnou pozitivitou. To zase nie. Ale ten fokus, vieš, on dokáže také divy. On dokáže úplne posilniť to, čo my chceme. Poviem príklad z našho života, taký nedávny. A si myslím, že to je aplikovateľné úplne, že plošne aj na akékoľvek vzťahy, aj na vzťahy s deťmi. My sme to mali akože s manželom. Sme mali také akože dosť náročné obdobie, lebo ja som mala veci, ktoré som riešila, proste mi to zomrel ten otcino a všetky tie veci. Čiže ja som bola v nepohode, som sa cítila veľmi taká vyflusnutá, vyhoretá. Manžel mal niektoré tie veci sme mali spoločné, ktoré nás tak vyšťavili, on mal niektoré ešte také iné.
A proste bolo to cítiť aj na tom vzťahu, že ten vzťah je úplne akože no, dve zoschnuté vetvičky, do čoho vykvitnú, akože, no, povedzme si pravdu. A tým prvým krokom, áno, bolo to, že každý sa musí najprv postarať sám o seba, aby sme mohli niečo budovať, ale súbežne, ako keby keď sme pochopili, že čo je za tým, čo sa deje, ako funguje tá dynamika, tak vlastne nielenže sa začať vyživovať, každý sám seba, ale sme začali, ja ani neviem, ako na to prišlo, ale začali sme si písať také malé lístočky, také akože odkazy, že dobré ráno, krásny deň ti prajem, ľúbim ťa, alebo že toto na tebe ľúbim, alebo to máme taký interný vtip z jedného filmu, kde sa tak akože hovorili, že tri veci, tak vždycky povedali, že tvoju krásu, tvoju tvorivosť, tvoje neviem čo, akože tri veci. To si písali také lístočky, že tvoju usilovnosť, tvoju šikovnosť, tvoj humor, vieš, a všelijaké také kresbičky sme si do toho kreslili. Ani neviem proste, ako nás to napadlo, ale ja som cítila, že sa niečo tak radikálne mení v tej energii. Lebo proste my sme, a nielen medzi nami, ja som cítila, že vo mne znova narastá do oveľa väčšej miery tá láska vlastne k nemu. Že v sebe posilňujem to semienko, že zalievam, lebo ten fokus dávam na to, čo na ňom ľúbim, čo si na ňom vážim, v čom ho chcem podporiť. A fakt, že akože sa diali veci. Takže, a to je vlastne aj s tým životom, aj s tou našou hojnosťou, to je v každej oblasti života. Podľa mňa toho nemôže byť priveľa. Nemôže byť priveľa povedať, neviem koľkokrát dieťaťu alebo mužovi, že ľúbim ťa, toto si na tebe vážim, ďakujem, že ťa mám. Čo si to môžem opakovať do aleluja a nikdy to nebude priveľa. Úplne, úplne, no. A to je práve ten rozdiel, že áno, že nemať falošnú pozitivitu, pomenovať, keď sa niečo deje, a zároveň roztačať koleso v zmysle tej sebaľútosti, neustáleho omielania, lebo to nikam nevedie, ale proste fakt zastaviť tú otázku, čo s tým môžem urobiť, aká je sa cesta z toho von, že okamžite vlastne, keď takéto niečo identifikujem a pomenujem, že toto je na hovno, hej, a toto nám nefunguje, ja som z toho vyčerpaná, nahnevaná, frustrovaná, nervózna, podráždená, dobre, tak si to proste poviem, ale nie, že to poviem potom zase na ďalšom mieste a na ďalšom mieste a potom niekto povie, že a čo keby si skúsa to ani nepočúvam, ale zase len opakujem proste to, čo hej, a vtedy pochopím, že tento človek ale nechce to riešiť, nechce z toho von. On vlastne chce v tom, ako keby jemu sa v tom dobre ešte máča, hej, a cíti sa ako obeta, treba veľmi dobre rozoznať, že kedy naozaj proste nám je dobre v tej pozícii obete, lebo tam nemusíme nič robiť, lebo aj ten listoček napísať a isté komfortnej zóny, že napíšeš možno ty prvá tomu mužovi, alebo vôbec, že si ráno nájdeš čas v tom chystaní na taký lístoček, že zamyslíš sa, že čo vlastne na ňom milujem, ako by som to dala doslovo, lebo nikto ani nevie vlastne doslovo to dať, hej, že keď sa ho opýta, že čo máš na mne najradšej, všetko. No ale ja by som chcela vydať nejaké proste niečo, hej, a to všetko je proste už energia, ako je to nejaká, vieš, musíš vlastne byť v tej tvorivosti, to je to tvorenie. Takže je to... Tiež je veľmi dôležité si na tom uvedomiť, že to je to, čo chcem robiť. To nemá byť obchod. Vieš, že netrápiť sa, že ja napíšem tri listočky a dostanem jeden. Pretože ja to robím sama pre seba. Ja to nerobím ako obchod, aby ja som dostala listoček o sebe, aká som úžasná, vieš. Ale robím to aj sama pre seba, robím to pre nás. Vieš, že zase je to s inou energiou. A tak toto inak funguje v hojnosti. Mm-hmm. Vieš, že ten obchod tam nefunguje. To proste musí ísť z toho uvedomenia, že proste robím to pre seba, robím to pre tú svoju vlastnú výživu, pre to, na čo chcem zameriavať vo svojom živote pozornosť, aby to rástlo, aby to kvitlo. Presne. Áno, to je ako včera si mi napadol proste tá myšlienka, že vlastne nie tie peniaze, hojnosť, alebo tú lásku ako keby zadržiavať v sebe a držať a šetriť si, lebo veď nedostávam, ale vlastne
musí to prúdiť, aby keď prúdi, tak vlastne tu priteká a tu vlastne hneď odteká. Ako aj v tej studni sa hovorí, čím viac tú studňu používaš, tak sa tie prítoky tak nejak ako zväčšujú, sa tá studňa naplne rýchlejšie. A keď tú studňu človek nepoužíva niekoľko rokov, takým ako sa peže rozťaha na dedine studňu, že zase tam tie ramená proste prídu a plní sa rýchlo tou vodou. Že fakt nemať nastavenie toho zadržiavania, toho, vieš, ako šetriť peniaze, šetriť energiu, šetriť, ja neviem, všetko, ale proste dávať, nech tam to proste prúdi. A to aj s materským mliekom, nech tak všetko zapadá, že v nemocnici povedia, že pospíte si celú noc, nedoučite aspoň 5 hodín, sa mu robí to mlieko na zbiera. Ale to není zberná zásoba, čím viac budete brať, tým viac bude proste pritekať. A že koľkých oblastiach života toto proste úplne presne sedí. No, tak ja, no, tak poďme ešte tak pozvať teda tieto žienky, ktoré tu s nami doteraz boli na tú úžasnú, krásnu konferenciu za poslaním a hojnosťou. Tak poď ich tak, pod nás všetky tak pozvať. No, tak ak sme rezonovali v tomto rozhovore s vami, milé žienky, tak ja sa veľmi budem tešiť, keď sa uvidíme aj na konferencii. Konferencia prebieha od 18.10. do 20.10. Môžete sa registrovať, je to zdarma, počas svojej doby trvania, čiže 3 dni budú úžasné rozhovory, prednášky úplne zdarma. No a potom v podstate po skončení sa dá pokračovať v tomto vzdelávaní, dá sa dokúpiť si záznamy, vzdelávací balíček, takže je tam potom aj tá možnosť. No ale tie 3 dni si môžete naplno vychutnať. Sledujete z pohodlia svojho domova, všetko je to online, sledujete v takom čase, ktorý vám vyhovuje, takže si to viete úplne prispôsobiť. Veľa tých rozhovorov, no v podstate asi všetky sú tak koncipované, že naozaj si to môžete pustiť pri varení, pri upratovaní, ale tak ako nasávať tú energiu, plávať si v tej energii. Ako ja vôbec nespochybňujem to, že keď nad niečím sedíme a robíme si poznámky, že zase to má inú tú silu toho výcucu, ale nie každý je proste v tej situácii. Ja to úplne chápem. A keď napríklad pri poznámkovaní si to dokážeme vyťahnuť 90% a pri počúvaní iba popri niečom 50%, nestojí to za to, aj tých 50%, že nemusíme tiež robiť všetko dokonale, ale proste môžeme to nechať plynúť, môžeme si zaplávať v tej energii, nasať ju, pretože už to je podľa mňa veľmi užitočné. Takisto všetky rozhovory vlastne budú k dispozícii, takto budú sa uvoľňovať postupne, deň za dňom, ale nie je to tak, že po prvom dni sa hneď akože zatvorí prvý deň, po druhom dni sa zatvorí druhý deň. Nie, vlastne budú 3 dni bežať, čiže je to také veľmi slobodné. Ja som sa snažila to takto nastaviť, aby naozaj ľudia mali šancu z toho maximum načerpať. Takže verím, že sa vidíme, môžete sa registrovať na mojej stránke, je to zuzanakoščova.sk, tam je taký malý pop-up, alebo potom priamo, neviem, či tu budeme vedieť pridať tú stránku nejakým spôsobom, je to zuzanakoščova.sk/ za poslaním a hojnosťou, do popisu, ale je to tak akože cez pomôčky. Takže, alebo si môžete kliknúť aj na môj profil na Facebooku Zuzka Melikoščová, tam nájdete odkazy, kľudne si ho môžete aj do priateľov pridať. Takže verím, že sa vidíme. Je tam aj nádherný rozhovor s Myškou, ten je nastavený na útorok. Možno poznáte niektoré, teda Aťku som spomínala Kováčov, možno niektoré poznáte Mírku Kapustovú, Duša ženy. Takže s ňou je tam úžasný rozhovor. Ten bude v pondelok. No bude to set za to, bude to výživné. Veľmi, ja sa na to veľmi, veľmi teším. Stanka Sobohová, Ľudská Laciaková, čo tak ja som pozerala, že wow. Potom ešte tam boli také tváre, čo som sa tak tešila, že poznám, alebo že rada spoznám. No. A fakt je úžasné to aj s tým písaním, čo si hovorila, že ja si rada robím poznámky, ale všímam sa, že keď sa k tým poznámkam nevrátim, tak to nie je uložené v tej dlhodobej pamäti. A ostáva vo mne ako dobrý pocit, že som videla ten rozhovor, že tam bolo niečo o tom, ale keď naozaj chcem profitovať, povedzme, z nejakých konkrétnych myšlenok, ako som si teraz napísala, že aká som ja príjemkyňa darov, viem, že si to potrebujem napísať niekde, sa k tomu vrátim. Ten druhý deň, 7. deň, 12. deň, vie, že proste naozaj vidím, hlavne popri tých deťoch.
keď nemá ešte študijný čas ako kedysi, že je úplne úžasné mať tie videá ako keby v zázname aj dlhšie, zakúpiť si ten prístup a vlastne mať ich na pozadí života. A niekedy si len tak počúvame, proste pustíme si len tak, ja neviem, zvykneme Slnko v srdci, Janku Sofiu, alebo hocieke takéto prednášky, rozprávanie na v obývačke si to pustíme. A vlastne už keď to počujem tretíkrát, už ani nemám potrebu tak zachytávať, už si môžem popri tom robiť, ale zaujímavé, že v určitej fáze aj toho varenia alebo toho prechodu cez tú miesto zachytím nejakú vetu. A presne to je tá moja veta. A niekedy zachytím tú istú vetu záhadne aj trikrát po sebe, ako v rámci tých dní. Tedy viem, že to je presne tá veta, ktorú ja odtiaľ to potrebujem. A tým, že ju počujem s tým odstupom, že druhý deň, ani 7. deň a potom ešte niekedy neskôr, niekedy o pol roka, ja mám takto napočúvané určité prednášky a videá a vlastne viem presne. Lenže ja som ich počula aj 20 krát. Mm-hmm. Chápem, ja takto to mám tiež. Už len tak v aute, že sa na to ani nesústredím, už len tak na pozadí, už proste, ja neviem, vlastne niekedy myslím, že to už len to podvedomie počúva, že už ja ušami nepočúvam, lebo viem, čo tam je, ale že sa mi za tie vety proste, ako keď deti z tie reklamy spievajú, že presne vedia tie zvučky, lebo to toľkokrát počujú, že ti to potom odrecitujú, hej, celé tie slova. Tak toto tak ja vnímam, že preto je dobré mať ten záznam k dispozícii a vracať sa proste k tomu. A bude to na počúvanie, alebo aj tam bude obraz, alebo zase to máš tak, že na počúvanie, ako to bolo aj v tom prvom. Vieš čo, tentokrát je to tak, že je to ako podcast, čiže tiež tak ako naposledy na počúvanie, ale moja prednáška je aj s prezentáciou, normálne s vizuálom, takým, že som také rôzne body, no a chystám aj rôzne prekvapenia ako bonusy. V zálohe mám ešte tajného hostia, čo zatiaľ nebudem prezrádzať, ale verím, že sa nám to podarí zrealizovať. A naozaj aj ten balíček bude akože mimoriadne hodnotný potom tých konferencií, celej tej konferencie, pretože tam budú ďalšie kompletné prednášky, podľa mňa na super témy. Teraz som práve včera som dotočila tému, že hraj sa a zbohatni, čo je moja úplne obľúbená téma. Tam sú všelijaké také veľmi hravé, príjemné spôsoby, ako my si dokážeme trénovať to naše bohaté myslenie. Lebo není všetko o takom tom nekonečnom, vieš, terapia, ako ja to vôbec nejako nespochybnem. Podľa mňa to má veľmi dôležitý zmysel, ale ono je to veľakrát také akože náročné. A ten osobnostný rozvoj, on nemusí byť stále takýto náročný. On môže byť proste aj veľmi taký hravý, veselý, zvedavý. Čiže v tomto by som chcela ľudí podporiť. Tam takýto bonus, budú tam nádherné meditácie ako bonus. Práca s obmedzujúcimi presvedčeniami. Celkovo také veľmi dôležité postrehy k mentalite hojnosti a tak. Takže bude to výživné. Veľmi. Veľmi sa teším. No je to dôležitá téma, hlavne keď sa to teraz naučíme, my tak potom už tie naše deti v tom môžu vyrastať, takže to už bude skvelé, že nebudú musieť prepisovať takto trošku náročne ako my, ale že vlastne už v tom budú vyrastať, takže ja sa na to... Miška, aj my spolu chystáme bonus však, hej, ktorý sme si dohodli, vidíš, to by sme mohli povedať, že v bonusoch chystáme úžasný rozhovor s Miškou, ktorý sa bude týkať práve detí. Nazvali sme ho, že kódy hojnosti pre deti. A budeme sa tam rozprávať veľa o tom, ako už vychovávať možno, že tú novú generáciu v úplne inom nastavení, že už aby nemuseli sa všetkými tými bažinami brodiť v oblasti hojnosti, tak ako my sme sa museli niektorými vecami s nimi vysporiadavať, ale by ostali tie detičky také prirodzene otvorené, lebo oni to majú v sebe, oni majú v sebe tú zvedavosť, hrávosť, taký ten prirodzený pocit, že však to príde, že si to zaželám, ten darček, a ono to príde. Takže aby im to ostalo aj do dospelosti a potom mohli naozaj nádherne naplňať tie svoje vízie, aby si ostali vedomí tých svojich darov, aby nemuseli loviť pod vrstvami všetkého možného. Takže aj tomu sa budeme venovať. Tak sa veľmi teším. Tak vás všetky pozývam na 18.10. už to vypukne. A teda ďakujem, Zuzka, za tvoj čas, že si dneska prišla so mnou sa takto porozprávať o takejto krásnej téme. Prajem tvojmu, tvojej konferencii, aby mala úspech, aby obohatila proste nás všetky, aj všetkých, lebo je to krásna téma, naozaj. Veľmi sa teším, keď povieš vlastne aj to pozadie toho, že ako ti to prišlo a že prečo vlastne dneska je to taká veľká téma to poslania toho. No, veľmi sa na toto teším. Takže ďakujem ešte raz a vidíme sa zase. Ďakujem všetkým, čo ste tu boli.
s nami. Ja ďakujem za pozvanie, Miška, a pozdravujem všetkých. Veľmi som si to užila a s tebou hlavne. Nám to vždy tak dobre plynie spolu nám dvom. A pozdravujem všetkých, čo nás počúvali. Ďakujeme krásne Ivanke aj Peťke, čo nám to srdiečkovali. Majte krásny deň. Ahojte. Ahojte.